Jojo, čaute, moje meno je Jolo, ja ťa vítam pri ďalšom videjku. Keďže ste si odhlasovali na Instagramovej storke, že chcete znova Among Us, tak som sa rozhodol, že to znova natočím, ale tentokrát na Discorde tuto s ľuďmi, ktorí tuto úžasne obehujú okolo mňa a ideme hneď na to. Takže začíname našu prvú hru a som zvedavý, čo teraz budem, lebo fú, mám extrémne šťastie na impostora ja. Robíte si prdel. OK, máme tu takto čierneho. Pôjdeme takto do adminky sa pozrieť sem do tohto admin panelu. Tuto nič nie je, OK, všetci sú toto, lebo majú robia ten common task, takže fajn, OK. A ja pôjdem túto pekne si to tu spraviť. Máme niečo v comms? Nemáme, takže to som úplne zbytočne. A fajn, ideme takto hore. To sa budeme tváriť, že na čom... Oh, počkaj, tuto máme, že fix lights. Takže pôjdeme sem a niekoho by sme mohli zabiť, reálne. Už to opravili ľudia. Okej, prišiel som do elektriky a Jolo tam robil task a Rúžovi skočil do venty, dal vent kill. Ja som si to nevšimol, ja som tam robil task. Ja som tam nebol. Hey. Ja by som chcel ešte povedať, že obidvaja, aj XD a Jolo, išli na začiatku hry na do ten admin panel a ani jeden z nich neurobil card swipe, čo je common task. Ja som robil. Jolo sa díval na to, na tom druhém strane mostu, jak je tam. Ja som nerobil admin kartu, ja si ju musím ešte spraviť. Trikrát som vošiel do elektriky na sklad, že či nikto nebude mŕtvy a ako Jolo sa postavil ku tasku, tak Rúžovi zabil a videl som iba, ako skočil do venty tam. Ten Maroško ma videl, ako som robil shieldy a ja som videl jeho. Dobrý. A dávajte si pozor na Jola. Počkaj, a koho ste dali teda? XD. Okej, dobrá. Dobre, mute. Dobre, ty kokos, toto nedopadne, dobre. Prosím ťa, Sangaze, môžeš voltnúť? Ale hned mi prosím pekne umrel môj spoločník, takže fakt akože celé zlé toto, úplne celé zlé, takže budeme sa musieť snažiť a ideme teda ďalej. Musíme to tak pekne pozabíjať tých ľudí, aby sme si nič proste nevšimli. A môžeme ísť takto tuto, či tu náhodou niekto nebude, niekto tu není. Ale kon sabotáže sú, takže niekto sa tam extrémne nudí. No, počúvam. No, bolo to v kafetérii a ja som išla do elektriku. Počkaj, počúvajte. Reálne, bol tam... Počkaj, Eluš, ty si tam išla jediná toto. Ja som videl Amora, ako je v admine. A tuším, že modrého a hnedého boli ste v comms, tam si to opravovali. Šiel na shieldy, tam mě videl žlutej, že jsem dělal shieldy. Potom jsem šel do navigation, tam jsem dělal nějaký dovln a ten byl prostě, jak tam děláš tou raketkou. A potom jsem šel do comms, protože jsem všiml, že to ještě nikdo neudělal. Tak jsem tam šel a byl jsem tam do dlouho do té doby, dokud to nereportli. Počúvajte, a Sangazer, kde si bol ty? Ja som si skúsil spomenúť nejaké tasky, pretože som videl, že to je proste pasca, tak som tam nešiel. Tak si skúsil spomenúť nejaké tasky a som si spomenul, že mám jeden v reaktore, tak som tam išiel do reaktoru úplne jeden task. Ale ja som chcel ešte povedať, že teraz neviem, že či sa mi Maria, alebo že či som sprostý, ale videl som Jola prichádzať do adminu z hora. No áno, ja som išiel z hora, No ale však tam teraz bolo telo, takže... No lenže tam išla potom ešte hore Eluš. Ale ona išla až za nami. A ja som nič nezabil. Ale ona išla... No lenže ona išla dole a potom išla naspäť hore. No ale to reportla. No ale podľa mňa to je self-report, lebo všetci sme potom boli dole a Sangazer bol ešte úplne tiež mimo. Jolo je Jolo. Ja tiež. Jolo. Ja si myslím, že to je Eluš. Ja si myslím, že to ty Jolo. Ja tiež. Ja tiež. Jolo a kde byš to nabrebil? Ja aj kokos, vyhrali ste. Hej. Takže máme tu ďalšie kolo a som reálne zvedavý, že čo budem, lebo... Nervy, fakt chytám nervy, ty kokos. OK, máme tu túto admin card, takže ideme na adminku. OK, tak to sem. Ďalej, čo tu máme? Máme medbay, ideme do... Ale počkaj, to si necháme na neskôr, aby si nejakí ľudia všimli, že
hej, nerobím si prdel, že naozaj som išiel do toho medbayu a tam si robím scan. Ok, tuto máme ďalšie káble. Tých káblov tu je extrémne, ale že extrémne veľa. Dobre, tuto sú zavreté dvere, neviem prečo. Aha, mne tu zavreli dvere reálne. Pardon. Takže tuto máme task, páči. Toto zdvihneme hore. A mám mŕtve telo. Dobre. Kto to teraz našiel, ja alebo ty? Ja. No, takže sme boli... Išla tá Eluš, išla do security. Zavreli sa tam dvere a niekto sa tam musel ventnúť, zabiť ju a odventovať sa späť, lebo vlastne zavreli sa dvere, ten Daniel tam čakal a ja som bol v reaktore, či kto to bol, Čierny, či Daniel, či kto to bol. Hej, Čierny tam čakal pred tými dverami, ja som si robil v reaktore to 1, 2, 3, 4, 5, 6 až tak ďalej. A sme vlastne tam čakali, otvorili sa dvere a bola tam mŕtva Elus. Ale podľa mňa to nemohol byť Jolo ani tá Ninuška, lebo oni ešte predtým tam vychádzali a my sme išli s Eluš aj s tým Čak, ja, Mišo, sme išli tam do security, ona tam išla, zavreli sa dvere, niekto tam kuchol a potom to... Akože reálne teraz som... Prečo dali mňa? What the fuck? Prečo dali mňa? Prečo dali reálne mňa tí ľudia, čo sú ani normálni? Ideme na ďalšiu hru a môžeme ísť rovno na to. Už ani neviem, koľko táto je, ale tak dúfam, že budem impostor konečne. Crewmate! Nice. Ok, tuto máme naše obľúbené zámočky, ktoré by mali mať každý asi. A ideme ďalej. Táto mapa je troška iná, teraz sme vybrali akurát Polus. A jo, pôjdeme takto op, dole, hop, a takto sem dole a tuto máme nejaké vecičky. Tuto máme náš obľúbený garbage. Tuto máme nejaké meteority, tuším, a zhasli svetlo. Nezhasíňajte to svetlo do rýchti, ja chcem na čo vidieť. Niekedy mám pocit, ako keby sa tá kamera sekla. Dobre, tuto Mišo strieľa meteority. Okay. Počkaj, ale ne... Ja si ho musím... Dobre, on ma už videl teda. Úplne ťukám myškou. Tuto máme nejaký ďalší task, tuto. Upload. Počkať. Videl som, ako sa fialový ventol... Pri tlačítku. Pri emergency meetingu, tam. Takže fialový, hej? Áno. Okej, okay, tak dávajte fialového teda. To je taký cute proste. Dobre, takže prvého impostora máme preč. Čo tu máme ďalej? Tuto máme nejakú... Ja aj toto, počítače, čo sme nedorobili. Tempatúre, už utekáme k tempatúre a ideme sem. Tuto k tomuto. Nie, mohlo by to nejaký výbuch proste spraviť, že by sa to proste pripojilo k tej láve a nech by tá láva proste išla, že... Oh, dobre, ideme do laboratórii. Ježiš, toto neznášam. Znášam. Easy, prosím vás, pekne. Dobre, ďalej, čo tu máme, je tu nejaký office scan. Kde je, prosím vás? Yes! Victory! That's nice. To bol, niekto to lívol. Niečo sa stalo. Nikomu to lepšilo. Takže máme tu predposlednú hru a som zvedavý, že dúfam, že budem konečne impostor, lebo hra impostora ma samozrejme baví najviac. Very nice. I am impostor. Dobre. Takže, čo teraz ideme akože robiť? No, tuto je nám išiel môj pomocník Daniel, tuto, čo tu je. Nice, okej, tuto nič sa nedeje. Mohli by sme dať taký pekný double kill, počúvajte. Keď už dáme double kill, tak to by mohlo byť fakt, že mega. A jop. Nájdeme si nejakú peknú obeť na zahryznutie. Zatiaľ nahrávame už hodinu, ty kokos, skoro. A to je úplne, že na nervy. No. Prosím, nech tu nikto není. Ďakujem. Rýchlo, reaktor, pome, ideme hore. Chcem sa spýtať, že kto bol na kamerách. Ja, no, tam byl. Proč? Protože pred kamerami bolo telo.
Já jsem tělo neviděl. Opravdu slibuji, já jsem na těch kamerách nikoho neviděl tělo. A viděl jsi mě na kamerách teraz, či neviděl? Ne, neviděl. Tam byl prostě Sangeist, tam bylo tělo jeho při kamerách a prostě jsem vycházel a myslím si, že je to buď černý, lebo ten tam bol v autúčku a bol to pred autúčkom, alebo tam bol ešte niekto, kto sa končil zo Z. Sorry, no, ja by som mohol dávno Jola zabiť, ale ja som urobil v ľavo hore ten onín, čo to blikalo, neviem, jak sa to volá. Jolo ma videl. A išiel som potom s Jolom ku kamerám a Jolo išiel na kameru. Dobre, podľa mňa je to čierny, pretože Daniel išiel na kamery. To je blbosť, Jolo, že som to blbosť. Áno, on bol so mnou. Tak Ježiš, ty si ten druhý imposter. Ježiš, ak vy ho dáte, ja, nič neviete o ňom. Není. Ty si normálny. Dobre, mute. To veľmi dobre spravili, yes. Dali preč crewmate-a. Ale nevadí. Dobre, dáme potom sabotáž nejakú. Tuto nič, ale mohli by sme spraviť to, že vypneme troška svetla, lebo svetla nám akože dosť pomôžu. A môžeme to spraviť, kľudne. Takže vypneme svetla. Ja si túto takoho zabijem. A rýchlo sem. A ideme proste bye bye preč. A ja idem takto okolo. A potom rýchlo musíme dať asi reaktor, by som... Dobre. Emergency, nice. No, takže. Bol to double kill, pretože som videl, ako na tom srdcovom tepe som videl, ako dvaja naraz zomreli. No, El už to není. Ja som to není. A podľa mňa to není asi ani modrý, takže podľa mňa je to Jolo s Danielom. Ale však ja som bol hentam z... Hneď, počúvaj. Ja som bol vtedy s čiernym a boli sme tam úplne sami. Myslíš, že by som ho akože nekatol? Počúvaj. Tak vieš len, toto? Že... Však proste... A mohol on katnúť proste aj mňa, ty kokos. Lenže ty akože... si ho nezabil kvôli tomu, aby si sa teraz takto mohol obhájiť. Ale to nemusí byť pravda. Však nemusí, ale môže. Vieš, môžeš to byť kľudne ty a proste tu robíš hovadiny. Ja alebo napríklad o Ninuške. Napríklad o Ninuške som vôbec nič nepočul. Dobre, ja kľudne ti poviem. No, takže, jak sa začalo kolo, išla som do autučka, ale potom ukázalo, že je fix writing, tak som to išla opraviť a potom už bol emergency. Mhm. Ja som ju videla ešte skenovať. No lenže im stačí dať 1 kill a sme prehrali. A to prosím pekne, dámy a páni. OK, dáme teraz pekne toto, no. Hahaha, už nemôžete dať teraz toto. Jo, na koho sa tu počkáme? Tak pekne. No poď Maroško, poď. Poď, jen si skočíme, poď. Tady to netreba asi. Tam asi ti niekto nepôjde. 4. 3, 2, 1. Yes, I got it. Vyhrali sme. Ja som to nevaril. No, nice. Máme tu tretiu alebo štvrtú hru, už si ani nepamätám. A zase som crewmate. Ideme teraz ďalej, tí kokosňa boli tak rýt z toho sedenia, počúvajte. Dobre, tuto máme náš reaktor, ktorý ideme opraviť akurát. Takže sem položíme ručičku a ideme ďalej. Tuto si napustíme tento náš úžasný benzín. Ja sa pozrela tohto fialového, či sa niekde neventol. A okej, on je tam hore. Fajn. Takže ideme sem takto do storage a ideme si napustiť náš benzín. A potom ideme urobiť naše shieldy. Je to XD, lebo som ho videl, no, jak sa vem. Bolo telo? No, bolo v Arminie a aj ja mám zase taký saz na XD, pretože pokiaľ viem, tak jak je komunikačka a jak... Nie je ten download, ale jak je na druhej strane, to lenže klikneš a to sa ti tam voláčo otočí. Tak to sa robí, až keď ideš do elektrikálu a tam máš tú páčku, čo dáš hore. Hej. Je to XD, pretože sa predo mnou ventol. Chápete? Ventol sa predo mňa. Dajte XD. Vy strašne skáčete si do rečí, počúvajte, ale že extrém. Dobre, mute. A však Victory, yes. Aha, on to bol. We win. Jo, takže to by bolo všetko z dnešného Among Us. Ja ti ďakujem za zhliadnutie videa. Nezabudni dať like a odber, ak ho tam ešte nemáš. Sleduj ma na sociálnych sieťach, ako napríklad Instagram. A jo, majte sa a čaute.
Yeah.